za slovo. Dovolte mi teda ešte raz vás privítať na dnešnej tlačovej besede ako bývalého člena výboru, osobitného kontrolného výboru Slovenskej informačnej služby, tak aj nás členov, koaličných členov tohto kontrolného výboru. Dovolili sme si zvolať túto tlačovú konferenciu preto, pretože by sme radi vyjadrili znepokojenie nad tým, ako pani predsednička Maria Kolíková riadi tento výbor. V prvom rade by som chcel povedať to, že to znepokojenie vychádza aj z jej verejných výrokov, ktoré sme zachytili v mediálnej sfére, v médiách, ohľadom toho, že Slovenská informačná služba nedostáva tie informácie, ktoré by mala dostávať zo strany zahraničných služieb, a to z dôvodu zmena dočasného vedenia spravodajskej služby. Dnes na kontrolnom výbore na zasadnutí priamo v sídle spravodajskej služby sme boli ubezpečení zo strany dočasne povereného riaditeľa spravodajskej služby, že toto sú dezinformácie, že v tomto prípade sa nejedná o pravdu, práve naopak spolupráca. Potom, ako bola narušená v minulosti udalosťami, ktoré sa odohrávali v spravodajskej službe, teda zatýkaním jedného, respektíve aj druhého riaditeľa a obvineniami, ich obvineniami, tak jednoducho vtedy bola naštrbená tá spolupráca s medzinárodnými inštitúciami. Dnes sme dostali ubezpečenie zo strany autorít ako riaditeľa, teda povereného, tak aj ďalšieho funkcionára Slovenskej informačnej služby o tom, že k takýmto udalostiam nedochádza. To znepokojenie vychádza z toho, že práve pani Maria Kolíková je podľa rokovacieho poriadku oprávnená za výbor vystupovať verejne. A napriek tomu, že teda má toto poverenie zo strany výboru, na jednej strane hovorí niečo iné a na druhej strane sa odohráva niečo iné za dverami tohto kontrolného výboru. Bohužiaľ, my v tomto prípade sme limitovaní našim priestorom alebo zverejňovaním informácií, pretože tento výbor sa odohráva za zatvorenými dverami. V každom prípade môžem dnes povedať toľko, že sme boli ubezpečení, ešte raz opakujem, zo strany vedenia služby, že rokuje riaditeľ služby ako so spravodajskými službami smerom na východ, tak aj na západ od našej krajiny. Výmena informácií prebieha štandardným spôsobom a k limitovaniu nejakých informácií alebo ohrozeniu výmeny spravodajských informácií, ktoré sú dôležité pre bezpečnosť našej krajiny, nedochádza. Takže toľko na úvod. Nie je to však len jediné pochybenie zo strany pani predsedničky Márie Kolíkovej. O tom ďalšom vám povie bývalý člen nášho výboru, pán Tibor Gašpar, a to z toho dôvodu, že sa to dotýka ešte vlastne jeho pôsobenia v tomto výbore. Dobrý deň, dámy a páni, takže nemusím už bližšie vysvetľovať, prečo som tu aj ja, ale napriek tomu je to možno nejakých 10 dní, čo som sa stal členom osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva a bol som teda na vlastnú žiadosť uvoľnený z tohto výboru. Chcem ale hovoriť o udalostiach, ktoré som ešte zažil ako člen výboru, a začnem takým slovenským príslovím, že dovtedy sa chodí žbánom po vodu, kým sa nerozbije. To príslovie vo Wikipedii nájdete jasne vysvetlené ako príslovie, ktoré spadá na človeka, ktorý sa dovtedy nevhodne správa, kým nepríde k tej pomyselnej chladke. No a ja by som chcel zvýrazniť vo vzťahu k pani predsedničke tohto výboru nielen to, že sme znepokojení, ale určite prídeme s návrhom na odvolanie z postu predsedu tohto výboru, osobitného kontrolného výboru na kontrolu činnosti SIS. Začnem tým, že vám krátko zacitujem zo zákona o Slovenskej informačnej službe, kde v paragrafe 5, ktorý rieši kontrolu informačnej služby práve Národnou radou, je uvedené, že porušenia zákona o SIS, ktoré zistí tento kontrolný výbor, je povinný výbor oznámiť Národnej rade, je povinný oznámiť generálnemu prokurátorovi a podľa povahy veci aj vláde Slovenskej republiky. Takže už z názvu tohto výboru vyplýva, že robíme kontrolu nad činnosťou SIS, a keď zistíme porušenia zákona, tak to máme podľa tohto zákona dokonca za povinnosť hlásiť. Čo sa stalo konkrétne vo vzťahu ku pani predsedničke poslankyni Kolíkovej? My sme prijímali ten kontroverzný, o ktorom teda médiá informovali,
teda prijímali sme informáciu a oznamovali sme sa so zmenou štatútu Slovenskej informačnej služby po tom, čo ho ako zmenu schválila vláda Slovenskej republiky uznesením na svojom rokovaní. V zmysle, respektíve po tomto oboznámení sme prijímali uznesenie, kde sme konštatovali, že túto zmenu štatútu berieme na vedomie. Výbor nekonštatoval týmto uznesením, že by bol porušený zákon. Napriek tomu ide o uznesenie číslo 18 28. februára 2024, aby som bol úplne presný. Pani predsedníčka podala podnet na generálnu prokuratúru, kde sa podpísala ako predsedníčka výboru. Kladiem skutočne verejnú otázku. Na čo je kolektívny orgán, akým je výbor, ktorý prijíma uznesenia, podľa ktorých sa je povinný každý člen riadiť, ak sa neriadi ním samotná predsedníčka tohto výboru. V rozpore s tým, ako jej to ukladá zákon, sa obrátila na generálnu prokuratúru a žiadala, aby boli prijaté isté kontrolné alebo mechanizmy, ako je opatrenie generálneho prokurátora, ktoré malo dokonca riešiť a preskúmavať uznesenie vlády, ktorým bola schválená zmena štatútu. Pani predsednička sa podpísala ako predsednička výboru pod ten podnet. Nepodávala ho ako občan, nepodávala ho ako poslanec, ktorý nie je člen výboru, pretože samozrejme ako členka výboru mala jediný možný prístup ku tomu štatútu a k tej zmene, keďže ide o utajovaný dokument. A teda ešte raz to zdôrazňujem, nerešpektovala uznesenie, ktoré schválil výbor. Všetci ste zachytili v mediálnom prostredí, že máme tu momentálne zverejnené stanovisko generálnej prokuratúry, ktoré je práve o podnetoch Márii Kolíkovej, poslankyni a predsedničky výboru, kde prokurátor generálny vo svojom stanovisku uvádza, že sa nebudú zaoberať ani uzneseniami vlády, ktorými bol zmenený štatút, pretože nejde o spôsobilý predmet výkonu dozoru prokurátora v oblasti verejnej správy. A teda ani tým ďalším, čo navezuje na to schválené uznesenie. Na dôvažok, aby som doplnil, ako sa pani predsednička správa, nedávno, viac menej, ona sa zúčastňuje aj každého ústavnoprávneho výboru ako nečlen, zvolala opäť výbor na kontrolu činnosti SIS, no a čuduj sa svete, následne ho zase zrušila, pretože išla si sadnúť na ústavnoprávny výbor ako jeho nečlen. Napriek tomu, že výbor má aj svojich podpredsedov, že výbor musí postupne riešiť všetky body programu, ktoré má a tú svoju činnosť riešiť v plynulom režime, tak robí aj takéto kroky, kedy de facto spomaluje činnosť výboru, v zásade ho blokuje, pretože aj dnes, pokiaľ mám informáciu, výbor neprebral celý program a to nie je ojedinelá záležitosť. My sme v podstate, neviem, či si pamätám nejakú schôzu výboru, kde by sme ukončili celý ten program, ktorý je stanovený na danú schôzu. Takže miesto toho, aby riadne predsedala svojmu výboru, tak si chodí sadnúť na iný výbor parlamentu ako nečlen a nezabezpečí teda priebeh výboru, ktorý riadi ako predsedkyňa. Hovorím, tých krokov v jej správaní ako predsedu výboru je viac a mám za to, že toto je potrebné riešiť a musíme sa tým zaoberať tým, že pripravíme a predložíme návrh na odvolanie z postu predsedu výboru poslankyni Márie Kolíkovej. Ďakujem. Dôvody na podanie toho návrhu na odvolanie pani predsedkyne Márie Kolíkovej sú v zásade tri. To znamená ohrozovanie reputácie spravodajskej služby, ktorá sa v princípe nemôže verejne brániť. To druhé je vlastne to, že nepostupuje v súlade s uzneseniami samotného kontrolného výboru. A to tretie je, tak ako povedal kolega, že jednoducho ako keby svojím spôsobom blokovala tento výbor napriek tomu, že ho sama zvolá, že jednoducho dvakrát sa už stalo, že na tento výbor neprišla. Teraz si od nás na teraz všetko, nech sa páči vaše otázky. Nech sa páči. Dobrý deň, Oldham televízia, Markíza. Mám to rozumieť tak, pán Gašpar, že vy to beriete, že keď sa ona podpísala ako predsednička výboru, že tým ako keby sa tvárila, že to je uznesenie toho výboru, že to je ten problém a že to je vyjadrenie išlo proti tomu, že beriete, že to je ako rovná sa? Viete, o to viac je to problémovejšie, pretože ona sedela pri tom schvaľovaní uznesenia, kde výbor konštatoval, že berie zmenu štatútu na vedomie, bez toho, že by skonštatoval, že bol porušený zákon.
a ona dá podnet, v ktorom teda tvrdí, že zákon bol porušený. Uh-huh. A ona sa bude brániť tým, že to je individuálny postoj, nie? To... Tak nemôže byť podpísaná ako predsednička výboru pod tým podnetom, nie? Uh-huh. Rozumiem. A dať teraz bokom tie... Aha, keď dáme teraz bokom to, že ju máte v záujme odvolávať, čo je náhrada? Viem, že možno poviete, že to je prískore, ale súhlasíte s tým, že tento výbor by mala mať v rukách opozícia ako predseda? V tejto chvíli je to tak, ale nebudem zatiaľ hovoriť, aké budú ďalšie kroky. V zásade sme ešte není ani tam, aby sme ju odvolali. Tak... Dobre, ale nehrozí teda, že týmto sledujete, aby koalícia ovládla tento výbor a dala predsedu niekomu z koaličných poslancov? Sledujeme týmto len dodržiavanie zákona. A viete teda vylúčiť, že na jej náhradu zasadne koaličný poslanec, že to zostane podľa tradície opozícii ako predsednička alebo predsedovi? Ešte raz, sledujeme v súčasnosti len to, čo je v zákone, ale nech sa páči. Pán redaktor, ja vám doplním skúsenosti z minulosti, keď si dobre pamätáte, v predchádzajúcom volebnom období nebol zvolený za predsedu výboru na kontrolu činnosti vojenského spravodajstva pán Marian Kotleba v tom čase. A vlastne koalícia využila takú mini obštrukciu, kedy na zvolenie výboru, ak nepoverí predseda, v tomto prípade nebol zvolený, ale ak niekedy bol zvolený a nepoverí podpredsedu zvolávaním a riadením výboru, tak nastane de facto stav, keď je výbor nefunkčný. To sa stalo pri odvolávaní, keď sme odvolali pána poslanca Krutu z predsedu výboru na pre obranu a bezpečnosť, vtedy jednoducho spravil truc podnik a nepoveril nikoho. Zase iný príklad bol pani, tuším, že to bola Bito Cigániková, ktorá našla aspoň odvahu a poverila pani Záborsku vtedy vedením výboru, čiže vedla ako podpredsednička. Tak na takúto situáciu vlastne sa dá urobiť to, čo spravili aj oni predtým, že formálne na zvolanie výboru sa zvolí predseda výboru, nový, môže byť napríklad aj koaličný, ktorý zvolá výbor, následne poverí jedného z podpredsedov, ktorí na výbore sú, a tí budú zvolávať a riadiť výbor za predpokladu, čo vám odpoviem na vašu otázku, ak samozrejme opozícia nepredloží žiadneho iného kandidáta. Lebo ak opozícia automaticky, keď by došlo k odvolaniu pani predsedničky Kolíkovej z predsedničky výboru a prídu s novým menom, prebehne voľba, tajná voľba v parlamente a budú mať svojho nového predsedu, ale platí zásada, že miesto predsedu kontrolného výboru zostáva v opozícii. Mm-hmm. Ja by som ešte sa chcel dotknúť, pán Migal, vy ste hovorili pri tej prvej výhrade, že keby vás Siska ubezpečila, že dostávajú všetky informácie. Faktom, ale ja si neviem predstaviť, že by vám povedali, že nedostávajú, je to asi do značnej miery na systéme dôvery, keďže to je tajná služba, nehovoriac o tom, že my sme boli aj svedkami, kedy pán premiér samotný informoval o tom, o čom rozprával pán Macron v Paríži a v priamom prenose tak vyzradil nejakú vec, ktorú mali naši západní spojenci považovať za citlivú a nemalo to ísť von, tak tým pádom nemôže byť niečo na tých slovách pravdy? Čo sa týka tohto samotného, ja ako hovorím, nemôžem tiež hovoriť o nejakých veľkých detailoch, ale čo môžem povedať, tak dnes to napríklad na tom výbore oznelo, že sama pani Kolíková hovorí o tom, že aj ona dostáva rôzne informácie o vierohodnosti týchto informácií, nás nejakým spôsobom neinformovala, že jednoducho sa vyjadruje takýmto spôsobom. A sú to informácie, ktoré aspoň teda ona asi má k dispozícii, sa nedá nejakým spôsobom dokázať. Preto hovorím o dezinformáciách, že v prípade, ak sa teda nedajú hodnoverne preukázať, tak to, čo verejne rozpráva, je tým pádom dezinformácia. A čo sa týka samotného informovania o tom, že či prúdia alebo neprúdia, tak je to v podstate len o tom, že či veríme alebo neveríme autoritám, ktoré sú na spravodajskej službe. A keď by ste namietali možno pôsobenie dočasne povereného riaditeľa spravodajskej služby, stále sú tam zamestnanci spravodajskej služby a dôstojníci, ktorí tam pracujú dlhé roky a oni hovoria o tom, že tieto informácie a výmena informácií medzi spravodajskými službami prebieha absolútne štandardne, korektne a že je to momentálne na veľmi dobrej úrovni. Preto spochybňovať autority, tak to je z môjho pohľadu začiatok. Jasná tá otázka je, že CIA by nám asi neoznámila, že toto vám nepovieme, proste nám to nedajú a dajú nám niečo iné. Na tomu, že z televízie Marky za ostatní by možno tiež chceli dať otázku, tak odpovieme. Posuneme jasne ďalej. Chcem doplniť, viete, lebo keď prišiel český N-denník s informáciami, že Slovenská informačná služba je nedôveryhodná a že nedostáva všetky informácie, uvádzal vo svojom článku z nemenovaného zdroja, z takého zdroja, nič konkrétne. Tak ja chcem povedať, že nemenovaný riaditeľ jednej českej spravodajskej služby, aby si aj nájdete, ktorý, ale ja hovorím nemenovaný, povedal,
Nekomunikovať so spravodajskými službami zo susedných krajín rovná sa ohrozovať sám seba. Ten proces je tak dnes nevyhnutný, ako je globálna ekonomika, ako sú prepojenia v iných sférach života. A tí, ktorí by sa chceli zatvárať, lebo tento informácií je obojstranný. To nie je o tom, že teraz len k nám niečo nepríde, veď aj od nás odchádzajú informácie tam, zvlášť ak sme susediaci štát z území, kde prebieha vojna. Máme tu, môžem vám povedať, momentálne rizikové osoby, ktoré prichádzajú, veď ste to počuli v súvislosti s teroristickým útokom na v Moskve, na to centrum kultúrne. A pokiaľ viem, tak sem začínajú prichádzať aj osoby, ktoré utekajú pred mobilizačným zákonom, takže my musíme poskytovať informácie a takisto ich očakávam, že ich budeme dostávať. A to povedal nemenovaný riaditeľ Českej spravodajskej služby. Je len zaujímavé, prečo pani Kolíková interpretuje N denník český ako vierohodný zdroj toho, že Slovenská informačná služba nemá dostatok informácií. Ešte, ak by som mohol doplniť, tak práve v tejto súvislosti sme boli rovnako ubezpečení zo strany vedenia služby, že, ako som hovoril, tie informácie prechádzajú, že musíme podeliť vlastne dve roviny, a to jednu spravodajskú a druhú politickú. Čiže zase sa dostávame do roviny, že spravodajská služba ako keby sa zase len používala ako nástroj na politický boj, čo jej, ako som už povedal, vôbec neprospieva, obzvlášť po tom, čo tu bolo v predchádzajúcom volebnom období.